Start Home. A sme doma. Určite to poznáte. Stavba domu je často na dlhé lakte. Nespočetné mesiace úmornej driny, všade prítomná únava a koniec zostáva v nedohľadne. Alebo že by sme sa mýlili? Partia stavbárov si totiž vysúkala rukávy. Rodinný dom sa im podarilo postaviť za neuveriteľný čas. 37 hodín, 37 minút, 41 sekúnd. Podielalo sa na to 42 odborníkov, ktorí tu naozaj pracovali 24 hodín denne. Sme pracovali úplne bez prestávky. Spolu to bolo 498 pracovných hodín. Kompletný rodinný dom má rozlohu 67 metrov štvorcových. Kúpeľňa, obývačka, kuchynský kút, spálňa a dokonca aj pracovňa. Mal by sa budúci majiteľ báť, že sa pod ním po niekoľkých dňoch preborí podlaha? Životnosť je minimálne 100 rokov. Takto sme si vydýchli. A čo vy? Pozdával by sa vám takýto rýchlodom? Samozrejme. No pravda, že áno. Presne akurát pre mňa. Niektoré mladšie nádejné talenty si podľa vzoru postavili vlastný dom. Akurát, že sa im to podarilo za 37 sekúnd. Že by konkurencia? Hoci usilovní stavbári slovenský rekord úspešne pokorili, čaká ich trošku kuriózna úloha. Malo by tu prísť niekoľko žeriavov a malo by sa to podariť celé zdvihnúť a celé premiestniť na iné miesto. A nakoniec hádanka. Čo myslíte, čo spravila partia rekordmanov hneď po položení poslednej tehly? Nie, zaspať rozhodne nezaspali. Práve naopak, zatancovali si montážno stavebnú verziu hitu Happy. Vidíte, s elánom sa dá stihnúť naozaj všetko.